Dominik je malý prváčik, ktorého vychováva iba mama. V rodine chýbajú peniaze na základné veci, nie to ešte na hračky či knižky. Má však chápavú a empatickú pani učiteľku. Umožnila mu nahliadnúť do sveta rozprávkových kníh. Dominik sa stal majiteľom prvej knižky v jeho živote. Vďaka projektu Otvor srdce, daruj knihu. Predvianočný projekt je venovaný deťom zo sociálne slabších či mnohodetných rodín a deťom osamelých matiek. Trenčianska nadácia ho realizuje od roku 2005. Spája tak detské túžby s ochotou dospelých pomôcť a podporuje individuálne darovanie. Trenčianska nadácia počas celého roka hľadá deti, ktoré by inak knižku pod stromčekom nenašli. Na základe ich záujmov vytipuje vhodné tituly. Darca ich nájde v spolupracujúcich knihkupectvách označené detskými menami. Vybranú knihu zaplatí a v knihkupectve ju odloží. Pred Vianocami všetky takéto knihy Trenčianska nadácia z knihkupectiev vyzbiera, aby ich mohla odovzdať. Doteraz bolo obdarovaných 1817 detí. Počet darcov od prvého ročníka projektu stále rastie. Veríme, že štafeta pôjde ďalej a možno práve Dominik raz pomôže niekomu, kto to bude potrebovať.